Pani Pavlína býva s manželom a dcérkou v podnájme, kde platia len poplatky za elektrinu a vodu. Aj to je však niekedy nad ich sily. Nakopili sa im dlhy, keďže manžel bol dlhodobo nezamestnaný a celá rodina musela vyžiť len z opatrovateľského príspevku. Ten pani Pavlína poberá na svoju zdravotne postihnutú dcéru. Má 15 a problém má už od 12 rokov. Začal sa sťažovať na bolesti hlavy a očí. A na CT-šku zistilo, že tam dačo nie je v poriadku. Hneď nás poslali na magnetické, no tam sa to riešilo, že zistili, že má tumorčeky po celom mozgu a začala sa jej tam aj voda robiť. Preto začala sa jej hlava točiť všetko. A to už musela hneď ísť na operáciu. Odkazaná je na mňa, akože, ako som povedala, že už len ja sa o ňu starám. Snažím sa hovorím, ako bola jej samostatne, ale tak väčšinu som ja pri nej. Hlavne ona rada číta, rada kreslí a také, no ale tak nemôže. Kresliť si kreslí, ale tak už musíme také výrazové farby a také, aby by lepšie videla. No to má teraz aj s tou nožkou problémy, s tou hôdzou. Má 6 operácie za sebou, má v mozgu nám daný ventil. A jej hrozí oslepnutie, jej už operácia nepomôže. S očkami jej vôbec nepomôže operácia. Hlavne pre mňa je rôležité, že sú lieky, lebo je to, ja nepotrebujem mať prepichové obedy, nič mi stačí úplne klasické, len aby lieky mala dcera. Mne o to len ide. Niekedy 50 eur dávam, niekedy 60, podľa toho, aké lieky potrebujem a vlastne koľko kupujem. Manžel má zdravotný problém so zrakom, má šedý zrak, ale dosť slabo vidí rozmazanie, tak kvôli tomu nemohli ani do práce niekde nastúpiť. Teraz už má prácu, lebo už má hvala Pánu Bohu okuliare. Pani z úsmev ako dar nám pomohli, aby mal okuliare. Už vidí lepšie, ako videl predtým a už je aj spokojná aj s tou prácou, čo má. V dnešnej dobe by aj bolo dobre, keby si každý pomohol, ale tak to už je ťažko, lebo každý len sám na seba pozerá. Nám viacej pomáhali úplne cudzí ľudia, čo ja proste sa aj trošku aj hanbím im zavolať. Úsmev ako dar nám poskytol pomoc s drevom. No proste nám doniesú nasekané, hotové drevo na klasiky nám doniesú. A tu bývať to je hrozné, lebo každý rok dávať na zimu drevo, peniaze 300-400 eur, keď nie viacej. Takže by som chcela niečo, nejaký menší bytie pre nás troch, nejaký jeden izbo by nám úplne by postačil. I tak dceru máme stále spolu, v jednej izbe sme, takže ja nepotrebujem aj dvojizbový byty, že by ona mala. Ja by som aj nedovolila, že by sa ma spala v izbe. Takže by som povedala, keby sme už tak niekam odišli, ale tak človek nemôže, lebo keď máme tie dlhy, tak to je katastrofa, to skadila toľko zuberien. Keď sa už zbavíme dlho, tak už budeme normálne fungovať, že už bude všetko v poriadku, budeme mať aj na potraviny, na hygienu, aj na lieky, na všetko.